My sme si takto objednali priamo konkrétneho kuriéra. Ivicu Slávikovú, vítaj u nás v štúdiu. Ďakujem, dobrý deň. Prečo si sa na to dala? Ja som bola oslovená Nikitom Slovákom, že či by som sa nepodujala na niečo takéto. A nakoľko som to minulý rok zmeškala, ale myslím, že som to nebola. Nevedela si bicyklovať, alebo? Myslím, že som to nebola, nemala som čas. Ale naučila som sa bicyklovať. To som vedela, no s kolečkami, tento rok už bez kolečiek pomocných. Mala si aj tréning? Ja mám taký mestský bicykel, po ktorom ja behám po meste a ja strašne rada bicyklujem, väčšinou nie do kopca. Takže nebolo to po rovine. Dnes prvé stretnutie s bicyklom pre teba v živote? Nie. Už veď ten rok, jak hovorím, som trénovala trošku a bez tých koleček už mi to ide, no na tom mestskom, takže je to super. A aké to je, že ja neviem, zavolajú teda ľudia na misiu? Vy o chvíľu budete počuť samozrejme tie čísla, aby ste si do 5. mohli objednať aj kuriérov a takto pomôcť dobrej veci. Aký je to pocit, že dostaneš nejakú adresu a potom musíš vlastne pedálovať. Na čo myslíš v tej chvíli, keď sa presúvaš z bodu A do bodu B a niekedy je to naprieč celým mestom? Ja sa musím priznať, že ja som rozposlala veľa mailov svojim kamarátom a ja tento deň, je to zvláštne, ale zatiaľ zväčša obieham kamarátov. A z ulice do ulice, tak sa postavili, hej? Nie, aj vo firmách, ktorých robia a tak, takže aj domov. Ty máš zamestnaných kamarátov? No. Takže obieham väčšinou kamarátov, takže je to veľmi príjemné, že sa stretneme a nevideli sme sa tak brz dlho, tak sa stretneme 5 minút, pokecáme, potom idem zase ďalej a tak. Takže to ten náhodný výber kuriérov prenechávam na niekoho iného, keď ja môžem takto obiehať si kamarátov, tak obieham radšej kamarátov. Nevidel som na tebe žiadne otlaky, ani nejaké divné, hromživé slova si nepovedala, teda, že doteraz si musela bicyklovať, takže dobre to asi prebieha. Zatiaľ je to v poriadku, no uvidíme ešte teraz tie zvyšné 2 hodinky, ale zatiaľ v pohode. Takže ešte do 5. budeš do bicyklovať. Do 5. noče, podľa mňa hlavný... škoda, akože prečo to není dlhšie inak hlavne, som sa chcela aj... No nebudeme sa dlho rozprávať, aby si ešte mohla veľa vyzbierať samozrejme. Presne tak, ponahlám sa. A zaujímajú sa tí ľudia, u ktorých sa zastavíš presne, že kam to ide a chcú vedieť tie príbehy? Väčšinou áno, tak ja im to automaticky vysvetľujem tým ľuďom a vlastne na kričíš z bicykla a už ideš na ďalšiu adresu. Na tom certifikáte je to napísané z druhej strany tiež, kde sa môžu konkrétne dozvedieť ľudia, komu tie peniažky idú, takže ja už to tak vysvetľujem, hej, po ceste a za jazdy a tak.